Prečo by sme mali používať kolagén? Vedela si, že najrozšírenejším proteínom v našom ľudskom tele je práve kolagén? V našom tele máme až 28 typov kolagénu a je kľúčovou zložkou spojivových tkaní, ktoré tvoria šľachy, väzy, kĺby a našu pokožku. V tomto videu by som sa s tebou chcela podeliť o dve dôležité veci, prečo doTERRA MetaPower Advantage je odlišný od ostatných kolagénov na trhu. Prvá dôležitá vec je 12-krát viac biologicky dostupný, čo znamená, že je ľahko vstrebateľný. Je v práškovej forme, je hydralizovaný, čo znamená, že je rozštepený na špecifické 3 peptidové úlomky, čo zvyšuje biologickú dostupnosť. Ak premýšľaš nad zakúpením kolagénu, je dôležité zvážiť biologickú dostupnosť, pretože počet gramov na obale neurčuje, koľko kolagénu príjmu tvoje bunky po jeho užití, ale práve faktor biologickej dostupnosti. No a druhá dôležitá vec je, väčšina kolagénov na trhu má 1 až 2 typy kolagénov, ktoré sú zodpovedné za krásu a pružnosť našej pokožky. doTERRA kolagén je morský kolagén a máme tu 9 typov kolagénu, ktoré sú zodpovedné nielen za krásu a pružnosť pokožky, ale aj za pevnosť našich tkaní a pohyblivosť našich kĺbov. Ako využívam tento kolagén ja? Nasypem si ho do pohára s vodou, vymiešam a vypijem. Väčšinou ho beriem pred spaním. Ak sa ti páčili moje tipy a chcela by sa naučiť viac o esenciálnych olejoch, doplnkoch a prírodných možnostiach, nasleduj tento profil.